Múzeum dopravy, ktoré je v Rajeckých Tepliciach, v uplynulý víkend zažilo, a to je napriek nepriaznivému počasiu, unikátny večer. Pre svojich návštevníkov si totiž pripravilo večernú prehliadku, ktorá mala najmä pre deti nevšedné čaro. Tak my niektorým exponátom vdychujeme trošku život na základe toho, že ich osvetlíme. A keď sme videli, ako pekne svietia za dňa, tak sme si povedali, že by bolo vhodné urobiť nočnú prehliadku, kde by to malo inú a ešte lepšiu atmosféru. Urobili sme to už prvýkrát aj v minulom roku, teraz je to druhýkrát, s tým, že teda návštevníci sa pohybujú po múzeu po tme, sú tu osvietlené len lampy a niektoré exponáty, ktoré sú teda takisto vybavené nejakým osvetlením, napríklad staré auta, motorky, ktoré majú svoje svetlo. Počas večernej prehliadky si deti mohli niektoré vystavené predmety nielen pozrieť, ale aj vyskúšať. A veru, bolo sa na čo pozerať. Môžu si napríklad zatrúbiť na trúbke, potom si môžu pod dozorom lektora vyskúšať napríklad starý telegraf, takisto môžu sa pozerať, ako jazdia vláčiky. Je tu niekoľko teda takých interaktívnych obrazoviek, kde sa môžu trošku zahrať alebo si vyskúšať svoje vedomosti. Múzeum dopravy je pre návštevníkov otvorené okrem pondelka celý týždeň. Nuž a jeho pracovníci už onedlho privítajú aj vzácnu návštevu, ktorá poteší opäť najmä deti. Najbližšie nás čaká Mikuláš, ktorý bude spojený aj s jazdou historického vlaku, takže vlak dovezie ľudí zo Žiliny v nedeľu 3. decembra o 15.25 zo Žiliny, s tým, že Mikuláš bude čakať tu, na saniach v Múzeu dopravy. Deviataci, ktorí sa rozhodujú, kam budú smerovať ich ďalšie kroky, majú v Žilinskom kraji na výber z 96 stredných škôl. Žiaci a rodičia, ktorí hľadajú informácie a rozhodujú sa o budúcom profesnom smerovaní, môžu navštíviť dni otvorených dverí stredných škôl. Práve tieto dni sú pre žiakov príležitosťou, ako získať čo najlepšie informácie o štúdiu a zistiť, v čom je daná škola výnimočná v porovnaní s inými. S našou kamerou sme napríklad navštívili strednú odbornú školu dopravnú v Žiline, ktorá počas 2 dní dala žiakom možnosť nahliadnúť do vyučovacích procesov. Z toho dôvodu máme 2 dni, lebo máme teda možnosť, aby nahliadli žiaci potenciálni, ktorí by boli záujemcovia, ale aj tí naši, ktorí sú tu, na nové technológie, ktoré sú v rámci spoločnosti Škoda, keďže sa zaoberá výrobou automobilov. Majú tu rôzne zamerania, čiže môžu tu pozrieť novinky v zameraní autoprevar, mechanik, lakovník, karosár a taktiež aj samotný elektrikár. Potom pre študijný odbor autotronik, tam máme vlastne systém duálneho vzdelávania so Scaniou, takže je tu aj ťahač, kde môžu vidieť konkrétne už samotný ten veľký ťahač, na ktorom sa budú učiť a realizovať odborný výcvik, praktické cvičenia. V rámci odborných predmetov u ostatných študijných odborov majú možnosť nahliadnúť do jednotlivých tried, kde budú vidieť v reále, ako sa vlastne vyučujú odborné predmety, všeobecné vzdelávacie predmety v jednotlivých zameraniach, ako sa využívajú rôzne demoverzie programov v týchto odborných zameraniach. V posledných rokoch sa na študijné odbory hlási ďaleko viac žiakov, ako môže škola prijať. A tento trend má stúpajúci charakter. Samozrejme, že sa hlási podstatne viac žiakov, napríklad poviem odbor autotronik môžeme zobrať 24 a hlási sa ich okolo 80. Mechanik, elektrotechnik, tam sme mohli zobrať len 19, prihlásilo sa ich 42. Dopravná akadémia, to je aj pre dievčatá zameranie, tam sa nám ich prihlásilo 56, mohli sme zobrať len 20. Autopravár, mechanik, klasický učebný odbor, máme povolené prijať len 10 žiakov a mali sme prihlásených skoro 40. Takže naozaj tých záujemcov je dostatok, len sme obmedzení iba počtom, ktorý nám bol schválený pre daný školský rok. Viaceré školy, najmä tie štátne, bojujú s nedostatkom financií. Často sa stáva, že ak chce škola držať trend, napríklad na poli technológií, dané zariadenia, ktoré slúžia na výuku, si musí financovať buď sama, alebo z rôznych nadačných fondov či darov. Tak ako každá škola, aj my sa boríme určitými finančnými nedostatkom finančných prostriedkov, pretože technológie, zariadenia, tieto novinky, ktoré sú na trhu, nie je možné, aby sme si zakúpili a mohli vlastne
ísť v súlade so súčasnou realitou. Takže v rámci možností zakupujeme, čo sa dá. Ale teda sú napríklad aj priestory. Máme krásne priestory vybudované v rámci podpory Žilinského samosprávneho kraja, len bohužiaľ nemôžeme ich využívať, pretože nemáme finančné prostriedky na zariadenie a na tie pomôcky, ktoré sme tam my pôvodne navrhnuté mali. Takže toto musíme ešte v nejakej tej budúcnosti poriešiť. Stredná odborná škola dopravná má do budúcna smelé plány, no najmä chce držať krok s novými technológiami, ale aj odborným vzdelávaním, aby sa žiaci, ktorí na tejto škole študujú, dokázali na trhu práce čo najskôr uplatniť. Máme blok B, kde by sme radi vytvorili priestory, ktoré by boli trendové pre 21. storočie, tak ako napríklad majú aj niektoré súkromné školy. Prečo by sme my, štátna škola, mali byť horší? Nech aj my trošku napredujeme a máme tu niečo, čo priláka ešte viac tie deti a bude ich baviť, študovať, vzdelávať sa aj v takýchto priestoroch, pretože to budú priestory, ktoré by im mali pripomínať a využívať zariadenie, na ktoré sú zvyknutí. Výsledky sčítania obyvateľov z roku 2021 potvrdili trend odkladania materstva a uprednostnenie kariérneho rastu u žien. Týka sa to najmä žien, ktoré majú ukončené vysokoškolské vzdelanie. Uvedený trend odkladania narodenia dieťaťa do vyššieho veku potvrdzujú výsledky zo sčítania v roku 2021, ktoré ukázali, že čoraz viac žien má ukončené vysokoškolské vzdelanie a vzdelanejšie ženy sa oveľa častejšie snažia najskôr nadobudnúť stabilnú pracovnú pozíciu, dosiahnuť dostatočné finančné zabezpečenie. Pre tieto ženy môže materstvo prinášať výrazné náklady rôznych stratených príležitostí. Pokým na konci 20. storočia mala každá štvrtá žena vo veku 20 až 24 rokov jedno dieťa, tak zlom nastal po prelome tisícročí. Tento trend potvrdil odkladanie materstva na neskorší vek. Až do roku 1991 každá štvrtá žena vo veku 20 až 24 rokov mala jedno dieťa. Čím boli ženy staršie, tým zastúpenie žien s jedným dieťaťom intenzívnejšie klesalo, čo nasvedčuje tomu, že v ďalších životných etapách tieto ženy neostávajú iba pri jednom dieťati. Od roku 2001 sa tento trend ale zmenil. Prvou zmenou bol presun najpočetnejšej skupiny žien s jedným dieťaťom už do vekovej skupiny 20-29 rokov, to znamená, že staršie ženy, respektíve 30 až 34 rokov v rámci sčítania v roku 2021. Krajské kultúrne stredisko v Žiline sprístupnilo pre svojich návštevníkov veľmi obľúbenú výstavu, ktorá zachytáva rôzne situácie ľudí či predmety. Objektívom členov fotoklubu Obzor. To všetko pri príležitosti mesiaca fotografie. Kolekcia je rôznorodá v prvom rade. Vystavuje to 18 autorov, čo je teda zvyčajne na výstavu veľmi veľa. Vystavujú sa tu rôzne žánre od street fotografie, cez zátišia, príroda, dokumentárna fotografia. To je také vlastne gro, alebo taký prierez tvorby členov fotoklubu Obzor. A autori, ktorí sú dlhodobo pôsobia už vlastne v fotoklube, alebo noví autori. Väčšinou to býva tak, že tí starší autori v podstate pomáhajú tým mladším autorom, mladším nemyslím ročníkovo, alebo vekom, skôr tým, ako dlho sú vo fotoklube. Nejakým spôsobom metodicky usmerňujú, po prípade sa navzájom učia aj tí starší od tých mladších, samozrejme. My sme otvorení každej tej možnej novej inovácii alebo iným smerom, ktoré sú vo fotografii. Vždy niekto s niečím novým môže prísť. Vekový rozptyl členov vo fotoklube Obzor je od 22 do viac ako 80 rokov. Pričom aj samotní členovia sa museli prispôsobiť novým technológiám a väčšina fotiek pochádza z digitálnych fotoaparátov. Najstarší člen tu nevystavuje, ale ak sa nemýlim, tak je to pán Zvarík, ten už má okolo 90 rokov, už viac ako 90 rokov. On fotografuje väčšinou dokumentárnu fotografiu o detaily. Po prípade spúšťal istú dobu do abstraktnej fotografie, práca na s Photoshopom a tak ďalej. A najmladší autor alebo autorka, neviem teraz presne, okolo 22 alebo 23 rokov, nie som si úplne istý, lebo nepoznám všetky tieto údaje. A čo sa týka počtu členov, ten sa stále mení v princípe, ale kolíšeme sa stále okolo medzi 30-40 členmi. Ľudia najskôr prídu sa oťukať, fotia, chcú sa niečo naučiť, chcú niečo vidieť. Nie každý je schopný hneď prezentovať svoju tvorbu, takže príde sem raz, dvakrát, trikrát, päťkrát, desať, niekto hneď priniesie fotografie, väčšinou už teraz dávame na digitálnu prezentáciu, respektíve na televízor namiesto tlačenej fotografie. Tie časy tlačených fotografií už sú viac menej
asi 5 alebo 6 rokov preč. Už to nepoužívame, lebo išlo to aj do peňazí, aj tá veľkosť fotografie, keď je zobrazovaná na veľkom projektore alebo displej, je ďaleko lepšia ako na tej malej fotografii. Ak si chcete vychutnať kúsky života, prírody a okamihov, stačí, ak navštívite krajské kultúrne stredisko v Žiline. Možnosť vidieť pár vybraných fotografií a hodnotiť talent členov Fotoklubu Obzor budete mať možnosť niekoľko týždňov. Výstava potrvá do 27. novembra 2023 a návštevníci si môžu prísť výstavu pozrieť počas pracovných dní od 8. do 16. hodiny. Ďalšie body do tabuľky a upevnenie pozície v extralíge získali volejbalistky týmu VA Uniza proti projektu RD Slovenskej volejbalovej federácie. Prvý set domácemu týmu ušiel, no zvyšok zápasu sa už niesol v ich réžii. Prvý set bol veľmi rozpačitý, keďže sme mali zmeny v zostave, trápia nás choroby, ale potom sme sa opäť zohrali a bol to náš suverénny výkon. Tak ten prvý set bol fajn, aj vychádzalo nám aj podanie, nekazili sme podanie, čo robíme aj v predchádzajúcich zápasoch, trochu mrzí, ale nekazili sme podanie, dobre sme utočili a aj sme blokovali, čiže bolo to agresívne a neviem, čo sa stalo v ďalších setoch, možno to, že sme viacere boli choré a boli sme po dlhom čase vlastne spolu a netrenovali sme až tak. Tak možno to tak zavážilo, ale ideme ďalej a stále je to lepšie a lepšie k zápasu k zápasu. Druhý set bol spočiatku bodovo pomerne vyrovnaný, no v závere sa lepšie presadili domáce hráčky. Žilinčanky získanie druhého setu povzbudilo a ďalší získali s 10-bodovým náskokom. V druhom sete sme vedeli lepšie odhadnúť silné stránky aj najčastejšie chyby v hre našich súperiek. Snažili sme sa potom zlepšiť servis aj príjem a uhrať viac bodov než v úvode zápasu. To bol hlavný rozdiel medzi prvým setom a tými, čo sme vyhrali. Posledný set stretnutia priniesol suverénny výsledok bodov 25-8 pre Žilinu. Proti projektu nastúpili Žilinčanky v sezóne už druhýkrát a aj na domácej pôde tak zopakovali výsledok zo septembra s hodne víťazstvom 3-1 na sety. V ďalšom kole Európskej univerzitnej hokejovej ligy si tentokrát zmerali sily týmy HC Uniza a Philosophers Nitra. Vstup do zápasu strelecky otvorili hostia v 7. minúte. Domáci však v zápätí vyrovnali gólom z presilovej hry a do konca tretiny zvýšili zásluhou Richarda Gašpierika skóre na 2-1. Tak celkovo bol zápas, si myslím, veľmi vyrovnaný. Z oboch strán bolo cítiť veľkú bojovnosť a snahu o zisk bodov. Ako hovoríte, súper vstúpil lepšie do zápasu, my sme však postupne hru vyrovnávali a čo slúži k úcti našim chlapcom, tak dokázali dvoma gólmi otočiť ten vývoj toho stretnutia a myslím si, že sme v tom zápase boli minimálne vyrovnaným súperom. Druhá tretina strelecky prijala hosťom, ktorí najskôr v 24. minúte vyrovnali a o pár minút neskôr získali aj strelecký náskok. Žilinčania sa však nemienili ľahko vzdať a tretinu uzavreli v remíze 3-3. Nepodarilo sa im však využiť ďalšie šance z presilovej hry a otočiť šťastenu na svoju stranu. O výsledku stretnutia sa rozhodlo pár sekúnd pred koncom tretej tretiny a body do tabuľky si za stavu 3-4 odniesli hráči Nitry. Záver bol poriadne hektický teda, no do záveru sme vstupovali s tým, že máme presilovú hru, avšak náš pilierový alebo nosný obranca zlomil hokejku, nemal náhradnú. Museli sme pristúpiť k výmene a bohužiaľ ukázalo sa to ako nakoniec rozhodujúci moment celého zápasu. Super ušiel a jednoducho využil ten break aj vo vlastnom oslabení, čo by sa stávať nemalo, ale bohužiaľ myslím si, že dneska vyhral šťastnejší. Taká remíza by tomu zápasu asi svedčila viac. Bol to veľmi dobrý zápas, škoda tých inkasovaných golov, ale hra z našej strany bola podľa mňa dobrá. Ja som v zápase videl energiu, videl som nasadenie zo strany chlapcov, takže ja verím, že keď budú poctivo trénovať viackrát do týždňa, tak ten herný zostup bude určite badateľný.